Na RTV Stará Pazova pokračuje program Slovenskými správami. Vitajte. Prezident Alexander Vučić avizoval, že v dňoch 17. a 18. augusta pobudne v Bruseli. O kosovskej problematike bude najprv hovoriť s generálnym tajomníkom NATO Jensom Stoltenbergom a počas druhého dňa sa stretne s premiérom dočasných prištinských inštitúcií Albinom Kurtim. Prezident sa obáva, že sa nedosiahnu pozitívne výsledky stretnutia. Praje si pokojné riešenie nastolených otázok a sám je zvedavý, ako návšteva Bruselu dopadne. Prezident Aleksandar Vučić dnes v paláci Srbska prijal mladých športovcov z Kosova a Metohije, Republiky Srbskej a diaspory, ktorí sú účastníkmi kempu Srbia te Zove 2022. V tomto kempe je zoskupených okolo 200 detí vo veku od 12 do 15 rokov. V Srbsku majú naplánovaný 10-dňový pobyt, ktorý trávia pri tréningoch a súťažiach v tenise, volejbale, futbale, basketbale a hádzanej, pričom vedúci tréningov sú profesionálni srbskí športovci. Deti navštívili aj niektoré kultúrne pamiatky v Belehrade, o čom dnes porozprávali aj prezidentovi. Ten im pripomenul, že sú vždy vítaní vo svojej domovine, na ktorú by nikdy nemali zabúdať, a tiež ich povzbudil, aby sa v živote nikdy nevzdávali, lebo s vytrvalosťou, energiou a ambíciami môžu dokázať všetko, čo si zaumienia. V dnešný deň v roku 1945 si ženy v Juhoslávii vybojovali volebné právo. Podpredsednička vlády a predsednička koordinačného telesa pre rodovú rovnosť Zorana Michajlovičová povedala, že boj o rodovú rovnosť však pretrváva aj po 77 rokoch. Pripomenula, že ženy sú častými obeťami domáceho násilia, za rovnakú prácu dostávajú menší plat, sú rôznymi formami diskriminované a hoci veľké percento žien má vysokoškolské vzdelanie, sú málo zastúpené na dôležitých funkciách. Preto je dôležité naďalej pracovať na rovnoprávnosti, aby obe pohlavia mali rovnaké podmienky a možnosti. Minister zahraničia Nikola Selakovič končí viacdňový pobyt v krajinách Latinskej Ameriky. Dnes navštívil Venezuelu, kde hovoril okrem iných aj s tamojším kolegom Carlosom Fariom a viacerými ministrami. Debatovali o možnostiach spolupráce v oblasti ekonomiky, poľnohospodárstva a turizmu. Konkretizovali aj viaceré plány týkajúce sa investícií, obchodu, športu a mládeže. Mýtna stanica Stará Pazova, ktorá je jednou z najfrekventovanejších v Srbsku, je počas letných mesiacov organizovaná tak, aby šoféri čakali čo najkratšie. Vedúca odboru pre spoločné záležitosti zo sektoru výberu mýta verejného podniku Putevi Srbie, Nikolína Arbutina, pre RTV Stará Pazova povedala, že posledný júlový víkend býva takmer vždy najrušnejší kvôli tzv. Výmene smien turistov. Počas dvoch dní vtedy prešlo cez mýtnu stanicu 137 000 vozidiel, čo je rekordný počet. V Srbsku prebieha projekt rozšírenia 26 mýtnych staníc a prioritou je práve stanica pri Starej Pazove kvôli tomu, že je tu najhustejšia premávka. 1. júla bola ukončená prvá fáza rozšírenia, kedy do prevádzky boli spustené dva nové pruhy. Do konca roka sa tu plánuje vybudovať ešte 8 ostrovčekov, čo by znamenalo spolu v prevádzke 17 jazdných pruhov, čím sa významne zvýši kapacita. Z verejnokomunálneho podniku Putevi Srbie dávajú do pozornosti používanie elektronickej platby. V Srbsku je v súčasnosti okolo 600 000 užívateľov, ktorí cez pruh s označením NP prejdú bez zastavenia. 48 detí z náhradných a sociálne slabších rodín v Staropazovskej obci včera večer odcestovalo k moru do letoviska Baošiči. Tam pobudnú 10 dní v letnom objekte Červeného kríža Srbska, kde ich okrem oddychu a zábavy čaká aj kurz tejto humanitárnej organizácie. Takýto druh dovolenky pre deti sa organizuje po dvojročnej pauze kvôli koronavírusu. Organizátorom je Červený kríž Stará Pazova v spolupráci s Centrom sociálnej práce Stará Pazova. Finančne túto cestu podporili aj obec Stará Pazova a Ministerstvo práce, zamestnávania a sociálnych otázok. Folklórny súbor Klasy zo Starej Pazovy vystúpi zajtra večer v Báčskom Petrovci v rámci tradičných osláv Slovenskej národnej slávnosti, ktoré potrvajú až do 14. augusta. Klasy vystúpia na vstupnom programe v Slovenskom vojvodinskom divadle. Pre návštevníkov je pripravený bohatý program, ktorý môžete nájsť napríklad na stránke slovackyzavod.org.rs.
Podľa údajov, ktoré zverejnila elektrodistribúcia, zajtra 12. augusta v čase od 8. do 12. hodiny ostanú bez elektrickej energie užívatelia v Novej Pazove v uliciach Crnogorska od začiatku po číslo 48 a 49, Ďure Ďakoviča, Miloša Obiliča od čísla 68 a 115 do konca ulice, Poľský Put, Brače Jugoviča, Kráľa Michaela od Crnogorske do konca, Vojvode Putnika, Pionírska, Marka Oreškoviča od čísla 31 a 38 do konca, Gavrila Principa od čísla 42 a 45 do konca, Chilandárska od čísla 14 a 15 do konca. Ďalej je to ulica Majora Gavriloviča, Simešolaje, Karaďordeva, Mladena Stojanoviča od Chilandárskej do konca, Blagoja Paroviča a ulica Kráľa Petra I. od čísla 69 a 82 do konca ulice. V piatok by malo byť sucho, polooblačno, no s väčšou prevahou oblačných chvíľ slnka bude pomenej. Teploty neprekročia 30, budú sa pohybovať v rozpetí od 17 do 29 stupňov. Vietor slabý s premenlivým smerom. Na víkend meteorológovia predpovedajú možný dážď. A spomenieme ešte 4 ženské mená. Dnes vo Vojvodine oslavujú meniny Jasna a Ľubomíra, zajtra Darina, Daša. To bola na dnes už bodka za správami. Príjemný zvyšok dňa.